dnes nám budú zhora kúriť. Domino, bež po vodu. Máme resty v pláne. Aj bez slnka sa budeme potiť. Ty vidíš len plán, Tajvo. A ty nie. Plán. Plán, plán. Vo všetkom je už miazga. Miazga. Nám už kosti vyschýňajú. Oho! Nevyváraj sa s tým rýchlikom. A vy sa zasa nepretrhnite. Čo je? Nevidíš? Vyšli lazničky. Pust. Poďme sa pozrieť. Hurá, na ne! Pozor! Lásni! Domino, neváľaj sa! Rob! Ako sa máte, chlapci? Keď vás vidíme, lepšie. Máš. Budeme potrebovať sekeru. Koho chcete zabiť? Klince na stenu. Dones. Už bežím. Utekám. Cez zimu ste opekneli, dievčatá. Počujete? Môžeme sa vám zabývať. Ja si odnesiem. To je môj. Poďte. Dobre. Seč. Rátaj, rátaj. Je treba pomôcť. No. Sadnite si. Čo pozeráš? Kúfor. Áno. Myslel som, že je ťažší. Čo v ňom máte? Bielý zeň. Tešák? Tešák? To je moja mamenka. Ó, pekná. Mamenku si treba vážiť. Áno. A ty sa ako voláš? Ja som Zlatka. Ako moja mamenka. Večer prídeme. Komínom. Máte tu aj dvere. Na noc zamykáme. Ne, iba sa chceme pozhovárať. V noci sa zhovárajte s vlastnými ženami. Nekríč, sme slobodní. Všetci? Budeš sa diviť, ale všetci. Dobre, nám dobre robí. Dobre, nám dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, krasavice. Čo tu robíte? Pomáhame. Sebe pomáhajte, máte nakladať. No čo je?
Čo je, čo je? No? Nič, no... Ja... Tak čo, Zlatka? Čo robia mamenka? Žijú. Mala by si sa prezliezť, aby si sa neušpinila. Na tie prične si bez poistky neľahneme. Ja som za vás zodpovedný. A vediem vám svojho chlapa. Už aj vypadnite. Mali by ste si zušľachtiť tón. Tak. Skultúrniť! Nech vás tu už nevidím! Vaše miesto je pri železnákoch! Kde máte toho chlapa, treba nám aj dreva narúbať. Na rúbe. Poďte! Povedali ste, že dovediete chlapa. Robte! Aké kopte? Prišiel som opraviť príčne. Keď bude treba, zariadím aj chlapov. Myslíte na seba? Myslím na chlapov bez záväzkov. A žena nie je záväzok? Môžeš. Len deti sú záväzok, Terka. To preto, že žiadne nemáte, to poznám. Niečo má. Nie je, môže byť. Drž tú deku. Neboj sa, nevidí ťa. Pozri. Chlap. To sa vyplašil. Ešte šťastie, že si nebola holá. Pozri, ako peláši. Za kým prišiel? Za kým? Daj. Čo? Určite za tebou. Asi sa mu páčiš. Ozaj? Edison! Ahoj. Tak čo, Edison, elektráreň je už hotová? Prečo sa pýtaš? Môžem ti niečo vysústružiť. Alebo pomôcť. Ťahaj. Dnes ju spustím, ale nevodnú, motorovú. Blahoželám. Nikto neveril, že to dokážeš. Keby si chcel, večer privediem dievčatá. Čo, aj pre mňa? A o koľkej? O 9:00. Aha. Čakaj. Prima. Tak večer. Včera sa ti predo mnou jedna lazníčka niečo nič vyzliekla. A ty čo? Uhádni. Utekal si, čo? Utekal. A ešte ako? Mal si to vidieť. Blázon. Ja by som pred babou nikdy neutekal. Ty tiež robíš veci, čo nemajú logiku. Čo? Už si sa raz zaviazal, že jednu elektráreň postavíš. A ako to dopadlo? Chlapom na skládke zvýšili normy a teraz sa so mnou rozprávajú len vtedy, keď ma posielajú po vodu. No, čo? Vej im na smiech. To bola vodná. Tým je to ťažké. Na jar ich zoberie voda, v lete vyschne potok. Nezobrala. Ale táto, hej. Táto bude vyrábať elektriku, celý rok uvidíš. Len aby. Neboj sa. Všetko je premyslené do najmenších podrobností. Pozeraj. Ide! Škoda, že naše vynálezy vymchnú v nepravú chvíľu, keď ich skúšajú. Aj Edison mal takýto pech. Edison! Edison!
Videli ste, ako sa Polesný okolo nich krútil? Zdá sa, že to má lepšie prešpekulované. Ha? Stavím sa, že tam bude nocovať. No. Ak to nie je pravda, nech už nikdy nemám zásah. Svinier. Mali by sme ho predbehnúť. Pokoj. K tomu treba pristúpiť na úrovni. Keď sa ohodíme, máme otvorené dvere. Namastíme bicykle, aby nepišťali. Pišťať budú lazníč. Chlapi to budú noci. To je veľká akcia. Nevíde to. No, skúsiť by sme to mohli. A čo na to povedia naše ženy? Somar. Bojíš sa? Tebe sa nechce? Alebo ťa to už neťahá? Neverím, že sa k ním dostaneme. Neveríte? Svojmu predákovi neveríte? Nechajte ten problém na mňa. Tady som. Marci. Ahoj, Feri, čo? Čau. Tak kde sú? No, tak hovor. Tá jedna sa hambila, tak som pustil k vode obidve. Ale priviedol som Stasku. Karči, zober si deku. Vyspíš sa aj v aute. Máš ohromné čalunenie. No, počúvaj, Feri, keby som vedel, že chceš so mnou takto vybabrať, tak sa na teba vykašlem. Ticho. Zajtra ich privedie. Zajtra nebudem doma. Neklič, počuje sa. Keď príde neskoro domov, tak si to odskáče, ale keď príde až ráno, nič sa nie nestane. Povie, že mala inventúru. No choď, Karči, nechaj nám. A nie, že mi tu niečo ukradnete. Choď, dobrú noc. Staska. Staska. Vyzliekaj sa. Zasekol sa. Staska, vyzliekaj sa. Počkaj. Veľmi to chceš? Nie veľmi, ale vyzliekaj sa, lebo ti budem neverný. Potom ti budem neverná aj ja. Vykradnem ti krčbu a budeš mať manko. A čo ešte? Prejdeš ma na motorku. Ty mi nemôžeš byť neverná, lebo si slobodná. Pomalino. Hoď tam trojku, no. Nie sme na diaľnici. Ďaj. Doma ti kto pomáha, mama? Buď ticho a ďaj. Tak však ťahám. Au! Kam si ma to dotiahol? Zobliekaj sa. Pracky. Pozri, čo tu má. Au! Vrtuľu. Nechaj vrtuľu a rýchlo sa zobliekaj. Pozri, predák. Zlatka, poď sem. Ja? Čo je? Ešte si sa nevydala. Poď. Nie. Tohoto roku to určite príde. Ale nikoho nemám. Nikoho? To nie je možné. Naozaj. Vidíš? Také pekné dievča. Poznám jedného, čo za tebou pálí. Kto? Dobráčisko. Je veľmi hamblivý. Cez deň sa neprihovorí ani vlastnej materi. Prestaň s robotou, keď máš pred sebou peknú ženu, no. Keď sa tvoja mama dozvie, že pasie za lazničkami, vyhodí ťa z domu. Mne sa lazničky nikdy nepáčili. Veď by som sa ti aj čudoval. Nenápadne zmizni, ja to zariadím. Páči sa mu. Večer otvor dvere. To by sa na mňa veľmi nahnevali. Nemusia vedieť, že si to bola ty. To nejde. Urob to preň. Je to výborný chlapec. Dobrý pracovník, kamarát. Všetci si ho vážime. Otvor mu. Spróbujem.
Vybavené. Môžeš si mastiť bicykel. Ježišmarja, ja sa teším. Asi som sa znovu zamiloval. Ty od samej lásky horíš. Dobrý deň, ženy. Drina, čo? No, mali by ste sa snažiť nejako ju uľahčiť. No, práve na to myslím. Keby si chcela, našiel by som ti fajnúšiu robotu. Budem ti písať, že čistíš potok. Aký potok? No, vymyslíme ho. Zaostáváš, choď. Budeš chodiť so mnou po hore. Beriem. Nechaj večer otvorené dvere. Prídem. Robte, ženy! Robte! Na mužok ma najviac štve to, že by zo štátnych peňazí chceli platiť aj frajerky. Dedo! Dedo! A? Dedo! A? Viete ešte mručať ako medveď? Dobre! Do dediny je peši ďaleko, čo? Hej, veru, ďaleko. Už ma ani nohy nevládzu nosiť ako voľakedy. Zostanete na noc v horárni. Budete spať na pograde. Dostanete deku. Večeru. Ráno fruštík. A obed. A keď sa zotmie, vyjdete na dvor za hnojisko. A tri razy zamručíte. Tri. No. Dobre. Kvôli ovciam. Chcú z košiara, aby sa upokojili. Ako je rok dlhý, si neumývaš nohy. Ale teraz, keď ideš za honca. Akurát. A ešte k tomu v umývadle. Vieš, akí tam budú páni? Keď zacítia moje nohy, druhý raz ma nevezmú. Ostatní sa aj osprejujú. Osprejujú. Ja som sa celý život nesprejovala. No, veď aj tak vyzeráš. Len sa na seba pozri. Ako? Ako vyzerám? Ja sa starám o 5 detí. Ja nemám na sprejovanie ani čas, ani peniaze. Veď sa už nehnevaj. Robím, čo môžem. Druhí stvárajú aj horšie veci. Druhé viac zarábajú. No. Daj pokoj. Na čo ti je teraz bicykel? Raz ťa môžem prekvapiť. Prekvapiť ma môžeš. Ale musíš mi povedať, kam máš namierené. Prišli vojáci zahraničiari. Na poľovačku. Potrebujú honcov. Platia v bonoch. A tak som si myslel, že sa idem prihlásiť. No. Ostatne, ak bony nepotrebuješ, môžem ostať doma. Ja nepotrebujem, ja nie. Ale deťom sa zídu. Ideš! Ja! Je to somarina. Nocou ísť do hory. Ukáž to. Daj to. Ani tie peniaze za to nestoja. Musím, keď som predák. Ale ak chceš, poviem, že to nechám. Mám povedať, že som bojazlivý a sprostý. Čo? Mama, nechaj oca na pokoji. Môže sa mu voľa čo stať. Ale... Nestane. Jasné. Poďme. Vyskúšajme povraz. Poďme, vyskúšajme. No, poďme. Poďme, ťahajte. No, daj. Riadne. No. Oci, drž sa. No. No. Kúra, vyhrali. Si ako malý chlapec.
Musíme sa kúpať, musíme sa kúpať. Volajú ťa. Nikam nejdem. Tak, a teraz noženky. Poď už, malý ešterčiak ide a ty nejdeš, to by bolo. No čo by si o tebe pomysleli? No čo, nech si myslia, čo chcú. Ale choď, skoro sa vrátiš. No poď hore. Mama. Tak. Tak. No, Zuzko. Choď, keď si sa už slúbil. No dobre, dobre, dobre. Ahoj, Katka. Nelúč sa tak dlho, lebo bude plakať. Čakajú ťa. Tu sa prezlečieme. Brzdím. Brzdite. Čo, stojíme? Prvá prekážka je za nami. Čaká nás druhá. Po lesu. Chlapi, vráťme sa, že nám sa nedostaneme. Cítim to v krížu. Keď sa dostaneme cez polesného... My sme ležali už na prične. Ticho buď. Bolestný nás nesmie počuť. Lebo sa to dozvedia naše ženy. Prišli sadiť horu. Videla som, zasti pribudnú starosti. Počuješ? Čo? Medveď. Medveď. Ráno som videl stopu. Vedie k našej maštali. Tak choď sa pozrieť, vieš, že máme ovce. Už bežím. Zaženiem ho do hory. Choď. Dedo, preč, preč. Pušku! Zabudol som si pušku. Ja z toho medveďa som celý popletený. No, kam to bežím? Choď spať, choď. Nesmieme ísť spotení. Sú to pekné a čistotné ženy. Dnešné ženy sú všetky vzdelané. Teraz, keď si obleče bielý plášť, pomýli si ju s doktorkou. A tá žilka. Hneď by som si ju zobral. Vyzerá ako herečka z kina. A pekne potichu. Žiadne boha. Všetko obrátiť na špásy ako za slobodná. A keď sa vás niečo opýtajú, žiadne hej. Hej? Ale pekne áno. A komu smrdia nohy, ten nech sa radšej ani nevyzúva. Čo sa toho týka, nohy mám v poriadku. Ja teda viem, čo sa patrí. Aj fľašu som priniesol. Ja ti dám fľašu. Nebudeš si dávať pozor a dostaneš všetkých do nešťastia. Ale my sme si už uhli. No. Keď zacítia, že ste pili, tak... Vyhodia nás. Aj na to som pripravený.
A ústny rozpražovač. Dezidor. Dezodor. Čo je? No, čo je? Svinstvo. A nie si zvyknutý na fajnové veci. To musíš takto. To je... No, čo to je? Lepidlo. Viedli sme domina. Srdce mu puká. Otvor. Domino, neodchádzaj. Zlatka otvorí. Otvor. Je tu tvoj vyvolený. Dobrodruhovia. Rozbíjači rodín. Rušitelia nočného pokoja. Zlatka. Vráťte sa. Poďme. Počkajte. Už sa aj practe, lebo ideme za Polesným, na SMB a za vašimi ženami. Jedite ich! Ukážu, čo vedia! Čo je? Čo je? Zahás! Zahás! Hneď som pri tebe! Zahás! Zmrtila si ho! To som ja! Môj obrázok! Obrázok! Dajte mi ho! Tu máš! Zemi! Bolesný! On za tvojou mamenkou neprišiel. Čo si to vlastne našiel? Výstražné znamenie a brzdy! Pozeraj! Rýchlosť je tu limitovaná stavom koľajníc. Ak ju prekročíme, zapne sa výstražné znamenie. A o pol minúty automatické brzdy. Elektráreň na vlastnej osi. To tu ešte nebolo. A, čo hovoríš? Vôbec si nerozumiem. Bolo nám to treba. Som chumaj, že som sa dal nahovoriť takým hlúpaňam. Doma ma čaká žena, ktorej nesiahajú ani počlenky. Áno, pretože je slonica. Je to pozorná, milá žena a starostlivá matka. Pozor! Kurý šopa! To boli tí dvaja blázni! Aj moja žena ma čaká v posteli. Mohol som si užívať. Žiadna lasnička sa jej nevyrovná. No, toto nám bolo treba. Veď som vás neťahal za uši! Moja... Keď niečo vybavím, tak si na mňa ani nespomeniete. A keď niečo nevíde, tak je na vine predák. Ten celý mkli. Vypni to. Nefunguje to. Tak už to vypni. Vypni to. Zapni brzdy. Ani brzdy nefungujú. Počkaj! Chyť si oboma rukami hlavu! Prečo? Zákrute sa vykolajíme! Skoč! Tak! Nestalo sa ti nič? Nie. A chytil si hlavu? Chytil. No vidíš. Aspoň, že sme vymysleli, čo treba robiť, keď sa vykolají vagón. Dobre. Všetko je v poriadku. Fajn. Ale čo ďalej? Ako ho dopravíme na miesto, na to ešte príde. Ah.
Čo ti je? Ale nič, nič, nič. Čo sa stalo? Bežal som za tou potvorou. V hore tma, vieš. Vrazil som do stromu. Netreba zavolať doktora? Nie, nie, netreba. Naozaj? Nie. Ukáž. Nechaj. Nesmieš sa vzrušovať. Žovka. Môže ti to udrieť na srdce. Neudrie. Neboj sa, neboj sa. Neudrie. Ale veď sme už tak dávno neboli spolu. No. Sme už starí. Musíš sa ovládať. Hm? Ale ja sa už nechcem ovládať. Žovka. Žovka. Nechcem. Prečo dnes, prečo teraz? Nechcem. Takto sa odreagúva strach. Najlepšie bude, keď ostaneš spať v kuchyni. Žovka. Žovka. Už si tu. Už. Zima. Dnes robíš samé sprostosti. Nohy si umývaš v umývadle, ideš na poľovačku a vraciaš sa ako z rybačky. Nespomínaj také veci. No. Ty si pil. Prečo by som mal piť? Pretože túžiš po mne, len keď si opitý. Sme predsa manželia. Hej, splácame spoločne držobu za dom. Ale keď budeš piť, nikdy ju nesplatíme. No. To si ty? Ja. Niečo kvapka. To ja. Ja kvapkám. Prší. Zmokol som. I... Ja. Ako sa vám darilo? Mizerne. Ponáhľal som sa za tebou. Nepokúšaj. Ráno ideš do roboty. Musíš sa šetriť. Stanem. Nebudeš vládať robiť. Radšej spí. Puding. Nechaj ma. Nespí. No. No tak. Odkedy máš rád? V noci sladkosť. Každému rozprávam, aká si dobrá žena. Aká si sladká. Tak ty nedáš pokoj. Nedám. Tak ty tak. Celý deň tvrdo robím a ešte sa mi aj vysmievaš. Milá moja. Čo ti dám, milá? Tomáš, milá. Som hladný. Večeru máš v trúbe. Nechaj. Môžeme zobudiť deti. No, spinkaj moja. Spinkaj ho, spinkaj moja. Prelož mi ich do postielky. Prosím ťa, prečo? No, aby sme im neublížili. Na čo ty hneď nemyslíš? Budeme ich strážiť. Ja z jednej strany a ty z druhej. Hej? Poďme.
žena. V noci som bol mokrý, bojí sa, aby som neprechladol. Keby som bol večer s lázničkami, tak by som od hanby tlaku vyskočil. A tie deti, ako ma ráno vystískali. Ach, tie moje dievčatka. Ako by som sa im mohol do očí pozrieť. Dobre je tak, ako je. No, omerme sa. Je to rum? Hej. Aha. Nuž, doma je predsa len doma. Veru. No. Somári. Chcel som vám len dobre. Ale čím sa človek viac snaží, tým horšie. Dnes musíte pridať. Nie sme na dostihoch. Norma je 200 sedeníc na jednu ženu. Robiť by sa malo dobre. Nie chytro. Aj dobre, aj chytro. Jo, s tým sa neuspokojí ani vaša žena. Koľko urobíte? Toľko zarobíte. Dobre. Večer prídem prerátať sadenice. Robte si podľa svojho. Zvyšné sadenice zakopeme a môže rátať. Mám dve kostry. To už poznám, si ako Fero. Privediem ich k tebe. Radšej sa uč. A skúšky mám až v lete. Učiť sa môžeš už teraz. A kočky si vypusti z hlavy. Že sa nehambíš myslieť na také veci. Karči, naučím ťa karate. Keď ovládaš karate, nič sa ti nemôže v živote stáť. Každého poľahky vyprieskáš. Drevo môžeš káľať rukou. Nikto ťa nezbije. Naopak, ty zbiješ všetkých protivníkov. Všetkých do jedného. Kašlem na tvoje karate. Aj na teba. Humaj. Vážne. Fajčíme. Pozrite sa. To tu ešte nebolo. Tomu sa hlava ešte nenapravila. Vážne, čo to vezieš? Elektráreň. Poď, jednu elektráreň si tam už postavil. Tu priviezol. Mechanizácia vám pomôže. Je to vážne elektráreň. No, veríme, chlapi, čo? Aspoň sa zasmejeme. Ťahaj. Ešte mi všetci budete ďakovať, chlapi.
pretože raz toľko urobíte. No, vy dvaja nám pomôžete, čo? Veru. Už sa tešíme. A toto? To je čo? Krpce? Čo by krpce? Prezúky. Čo? Čo to je? Labky. Čo je to? To je môj vynález. Veveričie labky. Ho. S tým vylezieš na hociaký stĺp. Čo nelezieš? Tak lez. Musí to 4 hodiny schnúť. Edison, vieš ty vôbec, čo je to elektrika? Nemusíte to robiť tak dôkladne. Čo? To spadne? Mohli by všetky. A večer, choďte domov. Odveziete sa na železnáku. Aby ste nemuseli peši. Dobre. To je čo? Rýchlejšie! To pozeráte, čo? Pozor! Opatrne! To je taký vynález ako elektrárnička. Iba čo nám plán zvýšili. Somár. Elektrínu už máte. Kde? Podrž mi ten drôt. A? A? Držím! Počkaj. Poďte. Príjmete ho živého. Doing.
ukážeme, ako vyzerá elektrína. Zastav! Zastav! Prečo vy ma žartoval? Nechaj ho! Nechaj ho! Nepripravíme ostatných o zábavu. Pohni. Počkajte ma. Áno. Pôjdeme pomaly, dobehneš nás. Neboj sa. Prišiel som iba na kontrolu. No, robíš to dôkladne. Ako sa voláš? Lilka. Lilka? Prekrásne meno. Tak sa volá jeden vtáčik, vieš? Je to istý druh škobránka a spieva ako Slávik. Čo? Krajší ako Slávik. Ty zrejme tiež pekne spievaš. Pán učiteľ povedal, že nemám hlas. Oh, prosím ťa. Pán učiteľ sa v tom nevyzná. Ukáž hlasivky. Nechajte ma. Iba som žartoval, Lilka. Vždy si sa mi páčila. Aj Vani. V Lani som tu nebola. Nebola? Ale rozprávali mi o tebe. No. Si najkrajšie dievča, aké som videl. A múdra. Vieš čo? Nájdem ti lepšiu robotu. Budeš robiť hostesku. Kúpim ti safari. Práve safari? Pravda, že? Na každý deň iné. Budeme spolu chodiť na medvede. Už si zastrelili medvedia? Najmenej 100. A v poslednom čase jedným patrónom strieľam dvoch. Dvoch? Veru dvoch. Vylákám ich k sebe, vieš, takto. A potom... Lilka! Lilka! Hej! Čo tam robíš? Pst, ticho. Musím už ísť. Hľadali by ma. Kde spíš? Chcem sa s tebou porozprávať o robote. Hneď pri dverách, na spodnej prični. Teraz podrž ty ten drôt. No! Čo to robíte? Zabávate sa, fešáci. Zabávame sa. Po včerajšku máte dobrú náladu. Nechaj. Prepečie sa ti to, ak nachytáš Teru a Zlatku. Príďte si po kľúč. Necháme otvorené. Na komíne. Pokúsim sa. Keď ti dám znamenie, tak zapneš agregát. Terka! Terka, počkaj! Teruška, zavediem vám elektriku. Ale ešte čo? Dnes uvidíš Gota. No to som zvedavá. Skôr pračka by sa zišla. Aj pračka bude, len ťahaj, moja pekná, ťahaj. No tomu by som chcela veriť. Dedo! Dedo, nechajte to! Chcel som si len kúsok drôtu, na ruksak. To nebude nikomu chýbať. Dedo, nechajte to, to je na elektrinu. Bodajte. Poďte nám pomôcť. Ďakujem.
Postaram sa o to, aby ste na elektriku nikdy nezabudli. Nerev. To máš za to, že si neotvorila. Otvorila som. Predbehol vás bolestný. A kto ma to povial? Bolestný. To v elektrikou urobil Domino. Je taký zúfalý, že sa chcel utopiť. Nemohla som za to. Viem. Je do teba celý preč. Vysvetli mu to. Možno ho nahovorím a večer príde. Otvoríš? Po tom, čo sa stalo? Vysvetlili sme si to predsa. Povedz, že otvoríš. Neviem. Určite prídeme. S ním. No. Tu máš. Niečo? Áno, stalo, poďte. Dajte ruku. Opatrne, deda. Budete spať v horárni, ako včera. Ovečka, mi je smutno bez vás, dedo. Si naťahol. Hneď sa vrátim. Dedo! Dedo! Prečo ste nemrúčali? Ha? Prečo ste nemrúčali? Ovečky boli pokojné. Vystrájali. Vy ste zadrichmali. Choďte ich upokojiť. O takých 10 minút. Rýchlejšie. Je na dvore. Dobre. Predbehli sme ho. Šach.
Nepočuješ? To je opäť ten nešťastný medveď. Musíš ho ísť odplášiť. Taký krásny večer. Tomu nedarujem. Tomu nedarujem. Aj keby som mal len strihnúť do rána. Dnes si to odskáče. Oddychneme si a pôjdeme. Lesný, neručne pracujúce ženy, lebo z vás urobíme sledžinku. Kontrola! Kontrolujte si doma ovce! Sviniari! Smilnici! Doma máte ženy a deti! A tu kazíte poriadne dievčatá! Ja som za ne zodpovedný! Počkajte, to oľutujete! Chodí preč. Pôjdem. Ale najprv zobudím všetky ženy. A poviem im, že si otvorila bolestnému. No počkajte. Vylapaj. Nespíš? Yeah.
Ženy, chlapi sú tu! Čuši, počkaj! Vstávajte, ženy, chlapi sú tu! Všetky na ní! Maminka! Čo tu hľadáš? Vy tak svojou ženou! Pozrite, už chrápe. Tomu nedarujeme. Verte, skali. Verte, my ukážeme. Na, tu máš! Si vyšiel, utekajme! Aha, s tým nás nenaplašíš! Počkaj, Maco, ja ti ukážem. Pôjdeš aj... bez povolenia. Počkaj. Kde si? No na boj. Ona nás strieľa. Tríme sa. K zemi. Ten sa zblázi. Ten na mňa poluje. Neboj sa. Verte. Á, tam si. Bicykel. Yeah.